Bezlepková pistáciová torta à la Dubaj. Teraz vám ukážeme, ako si jednoducho pripraviť luxusnú pistáciovú tortu s naším novým produktom, stužovačom s príchuťou pistácie. Začneme piškotovým korpusom, ktorý si upečieme podľa svojho zaužívaného receptu. My sme použili našu bezlepkovú zmes Liana Cake Mix. A môžeme ísť na plnku. Stužovač si rozmiešame v mlieku a zašľaháme do polovyšľahanej rastlinnej šľahačky. Potom došľaháme do požadovanej konzistencie a pre plnšiu chuť pridáme mascarpone. Hotový krém nanesieme na spodný korpus a posypeme kúskami pistácií. Pre extra chrumkavosť sme pridali ryžové guľôčky v bielej čokoláde. Prikryjeme druhým korpusom a postup zopakujeme. Vrch ozdobíme čokoládovou polevou a jedlým zlatom pre extra šmrnc. Necháme stuhnúť v chladničke a môžeme podávať. Prajeme dobrú chuť.